tohtoročný 9. festival je venovaný našej najväčšej slovenskej umelkyni, ktorá pôsobila v 10 disciplínach, ktorá ukončila 3 fakulty a ktorá sa stala naozaj najvýznamnejšou osobou, ktorá zanechala počas svojej 50-ročnej tvorby pečať vo svete. Nie, aj tu samozrejme Jugoslávii, aj Srbsku. Tie šaty, ktoré som kúpil a ktoré prišli do mojej kolekcie, som chcel na jeden iný spôsob ožiť, aby tie príbehy tých dievčat, tých postav kráľovných, gejšov, mladuchov, bojovníčkov ožili a snažil som sa práve na taký spôsob, aby to bola nielen ako modná fotografia, ale že by to boli lepšie príbehy v rámci mire a že by si ľudia vedeli asociovať tú šatu. Lebo keď vidíte šatu samostatnú, ťažko by ste pochopili, čo ona znamená. Ale keď takto vidíte už v príbehu, tak každá žena, ktorá príde na tieto výstavy, ona si vyberá hneď svojím charakterom šaty, ktoré by si ona obliekla a tým Mirine šaty dostávajú nás oveľa väčšej hodnote. Čo som povedal, táto výstava bola spravená v UNESCO, titule Nového sadu. Za 2 dní uvidelo 15 000 ľudí v Novom sade, potom boli ešte ďalšie dni otvorené, to už nepočítali sme. A práve takto sme chceli dneska tu na Kisáči pre slovenskú verejnosť otvoriť túto výstavu, ktorá bude inštalovaná 2 mesiace a budú si môcť pozrieť. A na jeden taký zaujímavý príbehovú rozprávku spoznať Mirinu tvorbu. Projekt bol veľmi významný. Anna Čusová mi pomáhala celý čas v tomto projekte. Obliekala tieto ženy a ja som potom musel za 1 rok zohnať všetky tie elementy, čo vidíte na tých dievkách, od pančukov, od klobúkov, korún, všetko, čo držia v ruky, elementy, stoličke, renesansne, musel som zohnať, že by som mohol tú vôbec rozprávku vyrozprávať. Tak to bolo také namáhavé, ale dneska, ako vidíte, výstava začína žiť. Budúci rok budú 2 výstavy v Číne, v Pekingu a Nanjingu. Sa teším, že niečo aj z tejto Mirinej tvorby bude ukázané Čínanom a im sa to strašne páči. Teraz, keď som bol v Pekingu, sa im strašne páčili tie krátke mini sukne Mirine. Je to približné, aj ona bola inšpirovaná Japánom, mal profesor Rubo, bol jej, takže ona chcela úplne taký štýl, že by sa to videlo na tých šatách. Pričom dodržiavala všetok slovenský element, slovenskú identitu na tých šatách. Chcem sa poďakovať, naozaj ste videli tieto vstupné teší ma, že sme videli tu vstupné body spev Lego II. Andrea, naozaj spojili to všetko, kde Mila pôsobila, či v Ríme, či Japonsku, či Prahy, či Tuna. To nám bol cieľ a tiež aj cez piesne a tiež aj cez divadlo, dnes, ktoré si pozrieme, ožívame Míru Brdku v priamom slove. Dneska je ten deň, ktorý patrí jej. Ja z hodou okolností aj takým osudom som prišiel tým jej šiat a to mi naozaj dalo takú aj prvú trému, aj všetko, aj taký pocit, že musí to byť veľmi kvalitne spravené aj veľkolepé, ako ste počuli aj tej kritiky, čo povedal náš pán Miletič, ktorý je vyznatý Mileta a je to pre mňa najkrajšie, čo sa dneska mohlo stať. Naozaj svieti slnko Kisáči, keď je veľmi daždivo aj zima. Kvôli všetkým prácam sme teraz museli održať festival. Tento rok bol veľmi strašne, ako chcem povedať, úspešný pre kultúrne centrum. UNESCO titul o Novom Sade sme robili projekt. Pre čínsku delegáciu v máji sme robili projekt, keď prišiel prvý človek v Pekingu si pozrieť výstavu a potom moja cesta do Pekingu, ktorá tiež otvorila dvere spoznať sa s ich kultúrou a oni zase s našou. Rôzne festivály o Zlatej bráne, Zuzany Kardelisovej a naozaj končíme takto, ako by som povedal, slávnostne. Ukončujeme tento rok veľmi úspešne. Treba teraz oddych, som si povedal, mesiac nič nebudem robiť nič, musím oddychovať strašne. Je to náporné a pred nami je nový projekt, ktorý chystáme tam, kde od februára začíname na ňom robiť. Bude tiež takto kvalitný a možno aj lepší, aj taký významnejší.